Takýto náklad ešte progresívci v parlamente nezažili. PSK-ári zvolili schôdzu na odvolanie ministerky kultúry Martiny Šimkovičovej, lebo im prekazila ich šefty a chce ochraňovať národnú kultúru. Oni nenávidia Slovensko a presne podľa Šimečkovho manuálu sa rozliezli po médiách a kultúrnych inštitúciách, aby šírili svoju zvrhlú dúhovú ideológiu. Nedokážu rešpektovať slobodu slova, všetko, čo sa vymýka ich fanatickej progresívnej ideológii, je pre nich extrém. A preto nimi ľudia na Slovensku tak pohrdajú. Strašne som im naložil, ale že strašne. Uprostred prejavu tam pročko vrieskal ako orangutan. Behal tam po sále ako potkan v klietke. PSK-ári kričali, nech už prestanem. Konečne schytali pravdu medzi oči. Zážitok. Stojíme za Martinou Šimkovičovou, spoločne dáme slniečkárom cez prsty celej tej ich protislovenskej mafii. Vyjadril sa vládny poslanec Ľuboš Blaha. Vážené pani poslankyne, vážení pani poslanci, pani ministerka, dovolte vyjadriť za klub Smer Slovenská sociálna demokracia našu plnú podporu pani ministerke kultúry Martine Šimkovičovej. A kolegov z Progresívneho Slovenska prosím o zhovievavosť, pretože pokiaľ sa im zdal prejav pána Tarabu politicky nekorektný, tak po mojom ujdu z miestnosti. Drahí kolegovia, čím viac pištíte, tým je to lepšie znamenie, že pani ministerka robí svoju robotu veľmi dobre. Pretože čistí tú vašu chobotnicu a ju v tom plne podporujem. Tie tri dôvody, ktoré cítim za odvolávaním pani ministerky zo strany Progresívneho Slovenska, sú následovné. Ideologicky, vyjadrím sa k nemu, ekonomicky a osobný. Ten osobný je najsmutnejší, lebo cítim, že tu je veľmi veľa komplexov menejcennosti na tejto strane politickej scény a niekto si tu vybíja svoje komplexy na pani ministerke. Zhodou okolností tí, ktorí tu vrieskali celé mesiace a roky, že útočíme na ženy, dneska predvádzajú ale úplne ukážkovú mizogíniu. Ale nech sa páči, ak toto je vaša cesta, ja vám v tom radi nebudem. Len potom nevyčítajte nám, pokiaľ aj my kritizujeme ženy političky. Ten prvý dôvod, ideologicky. Ono sa tu stretli dva pohľady na kultúru a vôbec na spoločenský život na Slovensku. Jeden je ten fanatický, progresivistický extrém, ktorý de facto absolútne odmieta čokoľvek slovenské a národné. Ja keď som počúval pani Plavákovú v úvodnej reči, ako hovorí slovo slovenský ľud, ju skoro naplo. Ju reálne skoro naplo. Ona povedala slovenský ľud s takým úšklebom. Tam si cítili tú nenávisť, akú cítia voči slovenskému národu, voči slovenskému ľudu, voči Slovensku ako takému. Lebo to nie je dostatočne západné, americké, hollywoodske, neviem aké. Oni tu chcú mať niečo cudzie. Oni sa hanbia za Slovensko, za to, že sú Slováci. Toto je to príšerné, čo my odmietame. A namiesto toho, aby hovorila o ochrane národného pokladu, národného bohatstva, národnej kultúry, ona tu hovorí o menšinách. Ona ešte v téme tejto tu hovorila o LGBTI plus, minus, delenokrát. Lebo to je najdôležitejšia vec na celom Slovensku. Neriešme chlieb pre ľudí, neriešme ekonomiku, neriešme sociálne veci, neriešme bežných pracujúcich ľudí, riešme to, aby mali transsexuáli toalety. Toto je najväčšia téma Progresívneho Slovenska. A keď tu niekto povie úplne so zdravým rozumom, bez toho, že by v tom mal nejakú veľkú ideológiu, že jednoducho riešme normálne veci a kultúra by nemala byť o tom, aby sa podporovali obrazy dvoch tučných homosexuálov alebo tance pri tyči transsexuálov, ale že podporujeme kultúru, ktorá má nejakú hĺbku, nejakú tradíciu, nejakú národnú úroveň, tak nie. Oni sa potom urážajú. A oni tu normálne šíria nenávisť voči Martine Šimkovičovej len preto, lebo chce chrániť národnú kultúru. Naozaj niečo, čo by Slovensko malo vidieť. A potom sa odvolávajú na také nezmysly, ako že tá ich partia slniečkárov vyzbierala nejaký počet internetových podpisov, vrátane Pamely Anderson, pozdravujem do Ameriky, že aj Pamela sa pridala takýmto spôsobom proti pani ministerke Šimkovičovej. To nemá úroveň, pani kolegovia. To nemá úroveň. My sme pred pár mesiacmi získali mandát na to, aby sme robili zmeny aj v kultúre. Vy ste prehrali voľby, vy si to stále neviete uvedomiť, vy ste prehrali voľby. Mimoriadne vtipné je na tom to, že ste potom vypísali vlastné referendum o tejto vláde, aká je strašne nepopulárna, však ste mali niekoľko tisíc ľudí v námestiach, všetci videli, že ideme padnúť a zrazu bum, 1,4 milióna ľudí sa postavilo za nás v prezidentských voľbách. Ako si to vysvetľujete? Kde tak súdruzi z PS udelali chybu?
Zjavne nemáte podporu na to, čo tu teraz vyvádzate. Ale pani ministerka Šimkovičová má podporu na to, aby ochraňovala národnú kultúru. A ja aj veľmi tlieskam za to, že vám usekla tie finančné zdroje a dala ich na strechu Slovenskej filharmónie. To bolo nádherné gesto. A tlieskalo celé Slovensko. Pochopiteľne, a tu teraz už narážam na tú druhú časť vášho dôvodu, pre ktorý odvolávate ministerku Šimkovičovú. Ten ekonomický dôvod. Lebo vy to tu hráte na všelijaké agendy, ideológie, dúha, nedúha, ale v konečnom dôsledku vám ide o kšefty, o váš biznis. Vy ste tam všetci nacucnutí cez tie vaše mimovládky na zdroje zo štátu. Vy tam máte úplný klondajk a teraz došla Martina Šimkovičová a vám ten klondajk zatrhla. Jednoducho tie peniaze vám prestali tiec a ste nervózni a preto ju odvolávate. Je to o tom. A namiesto toho, aby ste teraz dostávali peniaze na vaše nezmyselné projekty, dezinformácie, LGBTI a neviem čo všetko, tam sa mali hrnúť tie milióny, ktoré ste chceli, tak nie. Teraz pôjdu na filharmóniu, pôjdu na divadlo, pôjdu na normálnu národnú kultúru. Čo je na tom zlé? Na toto sme dostali mandát. Ja som presvedčený, že tá vaša progresivistická chobotnica, tie chápadlá, oni sú naozaj rozlezené v každej štátnej inštitúcii. Naozaj v každej štátnej inštitúcii. Vy to máte v tých komisiách. Vy to máte na kultúre, vy to máte v školstve, v akadémii vied, všade. A najviac ich je pochopiteľné v tých divadlách, títo herci, ktorí dokonca ešte dokázali sprzniť aj odovzdávanie cien Slnko v sieti. Lebo namiesto toho, aby sa hovorilo o kultúre, namiesto toho, aby sa hovorilo o vážnych veciach, a keď už chceli teda robiť politiku, tak stále tu umierajú ľudia v Gaze, v desiatkách tisícoch, alebo v Sudáne a tak ďalej, mohli vyzvať ľudí k zbierkam a potom... Nie, oni tam riešili normálne krčmové, nenávistné reči proti našej vláde. Toto je úroveň slovenského herectva. A potom chodia na námestia s progresívnym Slovenskom na mítingy a tam vrieskajú ako paviáni. Kto sa má na to pozerať, aký majú na toto mandát? Ale keď to urobia herci, tak ich tu všetci vytlieskávajú, ale pokiaľ svoj politický názor povie Attila Vek, tak ho treba zničiť. Treba mu zobrať zmluvy, treba ho nejakým spôsobom korporátne šikanovať. Toto je ten rozdiel medzi tými hercami, ktorí podporujú vás, progresívcov, a tými, ktorí majú zdravý rozum a chcú takisto vyjadriť svoj slobodný názor. Lenže to potom vy poviete, že to je dezinformácia, že to už nemôže byť názor, že to už nie je sloboda, lebo to je dezinformácia. A na tom ste si vlastne urobili agendu. Vy lejete kopec miliónov do toho, že vlastne útočíte na slobodu slova, čo je ústavné právo, lebo si ho označíte, že to sú hoaxy, dezinformácie, hybridné voľby a neviem čo všetko. Ako to isté hovoril aj George Orwell vo svojom románe 1984. Čiže postavte si ministerstvo pravdy, tam postavte pána Šimečku a ten bude rozhodovať, kto môže rozprávať a kto nemôže rozprávať. Lebo všetko, čo máme iný názor ako vy, je dezinformácia. Všetci musíme veriť tomu, že tu je 76 pohlaví. Všetci musíme veriť tomu, že majú mať transexuáli 3-4 záchody. Toto absolútne nerešpektuje slovenskú realitu a to, čo ľudia na Slovensku chcú. Pani kolegovia, keď hovoríme o tých kšeftoch, však všetci dobre vieme, aké kšefty tam mala pani Jaurová. Všetci dobre vieme, pani odchádzajúca Kolíková, aké mala kšefty jej brat v Slovenskej televízii. Toto sú veci, na ktoré treba upozorňovať. Naše ekonomické pozadie, lebo tie vaše bláboli naozaj nikoho nezaujímajú. Vy v tom máte kšefty. Je tam rodinkárstvo, je tam nepotizmus. A toto je niečo, čo musíme verejnosti na Slovensku veľmi jasne hovoriť. Viete, a to nedospelé chichúňanie, to je také, Tomáš Taraba to naznačoval. Ja. Viete, toto je Národná rada Slovenskej republiky a nie psychiatrická liečebňa. Pokiaľ máte nejaké komplexy, pokiaľ neviete prekonať iný názor, pokiaľ sa tu chichuňate a pubertálne zabávate ako v takom detskom tábore malé detičky, ktoré nevedia zniesť trošku kritiky, tak to naozaj svedčí o, že ste ešte nedospeli. A práve toto mám pocit, že je základný problém progresívneho Slovenska. Že vy ste nedospeli, vy ste infantilní, vy ste pubertálni. Vy neviete, čo to je a to vedia všetci ľudia na Slovensku. Živiť rodiny zo dňa na deň, mať deti, mať naozaj starosť o ich bezpečnosť a tak ďalej. Vy si tu riešite svoje LGBTI témy a absolútne ste sa otrhli od bežného pracujúceho človeka na Slovensku. Ich nezaujímajú naozaj tieto vaše ideologické nezmysly, ale vás pubertiakov áno a možno oslovujete zo pár mládežníkov, ktorých jediný problémom je, keď má 22 rokov, koľko borovičiek vypije dneska v bare a ktoré dievčinu zbalí. Áno, že vy balíte chlapcov, nech sa páči, ako je to na vás, ale toto je vaša agenda. Ale potom tu máte dospelých ľudí, ktorí majú rodiny, deti a chcú tu mať bezpečnosť, sociálne istoty a normálny život. A nechcú tu mať experimenty zo západu, ktorí nám sem pretláčajú. A toto je veľká téma Európskej únie. A toto naozaj je problém a preto tieto voľby budú dôležité, pán Pročko, preboha, prestaňte, však sa správate ako úplný orangután.
toto je vážny problém v Európskej únii, že či nám tu budú pretláčať túto neoliberálnu progresivistickú agendu, všetky tieto témy, dúhové témy, alebo či zachránime slovenskú národnú identitu. Toto je zásadný problém a o tom budú aj tieto voľby. A mimochodom, keď už aj Tomáš Taraba hovoril o doslova spiacich agentoch, ktorí ste tu mali, po všetkých inštitúciách rozlezených, ako je možné, že za vás kandiduje Ódor, ktorý bol akože nezávislý premiér. Však je jasné, že bol celý čas progresívec. A teraz sa prezradil, spiaci agent bol prebudený a zase vám slúži otvorene. To isté pani Ostrihoňová. To je tá úroveň tej RTVS, tej vašej verejnoprávnej televízie. Že tu niekoľko rokov tlačila tú svoju progresivistickú agendu, ale že ona je vraj nezávislá. Z hodou okolností nikdy do svojej relácie nepozvala nikoho s iným názorom. A potom sa zrazu ukáže, že to je vaša kandidátka do Európskeho parlamentu. Tak na čo sa tu hráme? To isté Jančkárová, to isté Makara. Veď tam je úplne zjavná ich politická afilácia. A teraz sa budeme tváriť a predstierať, že to sú neutráli. Že vlastne verejnoprávna televízia si zaslúži slobodu. Vy nechápete, že tú slobodu si zaslúži premorade človek na Slovensku? Slobodu normálne byť informovaný? A nie, že teraz 4 milióny ľudí má nejaký názor a tu si skupinka ľudí sprivatizuje média, reálne skupinka slniečkárov si sprivatizuje média, vrátane verejnoprávnej televízie, všetky médiá chrlia, hlavného prúdu chrlia ten istý obsah, čiže to Denník N, Aktuality, SME, RTVS, Pravda, všetci dokola to isté, tá istá neoliberálna agenda, tá istá provojnová agenda, tá istá protiruská agenda, tá istá dúhová agenda, jak cez kopírák. Všade máte svojich spiacich agentov, ktorí postupne vyliezajú ako tá Ostrihoňová, ako ten Ódor a tvárime sa, že to je v poriadku. Však musíme brániť pre Boha tú slobodu tých miliónov ľudí, ktorí jednoducho nemajú tie peniaze ako vaši oligarchovia, aby si založili médiá. Však dozaložil Denník N. Už toto naznačoval kolega, myslím Andrej Danko alebo Tomáš Taraba. Kto založil Denník N? Kto to odfinancoval? Milionári z ESETu. Kto odfinancoval Progresívne Slovensko? Milionári z ESETu. Kto financoval kampaň Čaputovej? Milionári z ESETu. Kto financoval Vala? Milionári z ESETu. Vy máte svojich oligarchov, ale tie milióny ľudí na Slovensku týchto oligarchov nemajú. A potrebujú štát, aby ich chránil. O tom je verejnoprávnosť. Že sa nemôže stať, že redaktor denníka SME vo verejnoprávnej televízii má reláciu, kde pravidelne pán Havran si zavolá hostí štyroch a všetci majú totožný názor. On si ku geopolitickej situácii na Ukrajine zavolá Demeša, Bútoru, Káčera a Kňažka. Kompletne tie isté názory. To ako s prepačením, si predstavte, že by sme si my takýmto spôsobom vytvárali, že bude moderovať televízne diskusie Eduard Chmelár a zavolá tam Blahu, Čarnogurského, Michelka a ja neviem, Oskara Krejčího. A budeme sa štyria rozprávať o tom, aká je Amerika zlá. Rozumiete, aké to je absurdné? A toto ľudia vidia na Slovensku bez ohľadu na to, či fandia vám alebo nám. Oni vidia, že tu je strašná nespravodlivosť, že my nechceme iba obyčajnú vyváženosť. A vám by sa lepšie nepozeralo v tej televízii, keby tam bol normálny nestranný moderátor a nie redaktor denníka SME, alebo vaša Ostrihoňová kandidátka. A boli by tam dvaja hostia, povedzme, z jednej platformy, z ľavice a dvaja hostia z pravice, povedzme. Nebolo by to zábavnejšie, nebolo by to lepšie aj z hľadiska polemiky alebo národnej celkovo diskusie? Nie. Jednoducho vy chcete len totalitne ovládnuť diskusiu na Slovensku a každý, kto má iný názor, šíri dezinformácie, hoaxy a je hybridná hrozba, ruský agent, neviem čo všetko. Už tým unavujete ľudí. A unavujete tým ľudí naozaj niekoľko rokov, lebo to nie je iba otázka teraz aktuálnej agendy vojny na Ukrajine. To bolo minulosti očkovanie. Niekto mal iný názor na očkovanie, okamžite to bol dezolát, Markýza nás dokonca takto označila, keď sme protestovali proti vláde. Všetci sme boli tí najhorší extrémisti. Jednoducho neviete prijať iný názor. V tom je ten problém. A tu je ten zásadný kultúrny rozdiel medzi nami. My máme vlastné vyhranené presvedčenie, sme vlastenci, sme ľavičiari. Ale jednoducho nikdy by sme si nedovolili zatvárať médiá napríklad, ako ste to robili vy. Nikdy by sme si nedovolili zatvárať opozičné weby. A to ste vy robili. A dneska vrieskate o slobode médií. Veď to je úplne absurdné. Preto ja som naozaj veľmi rád, že ministerka Šimkovičová sa vás nebojí. A to je to krásne. Preto vás tak provokuje. Že ona vás má na saláme. Tie vaše útoky, ten váš hejt, tá vaša nenávisť. Dokonca aj útočíte na jej rodinu, čo je podľa mňa absolútne neuveriteľné, ale vy máte vzťah k rodine taký, aký máte, takže sa to dá pochopiť. Vy netušíte, čo to je báť sa o svoje deti. A práve preto som presvedčený, práve preto, pán Pročko, sadnite si späť do klietky, vás poprosím. Poprosím vás, pána poslanca, späť do klietky. Poprosím vás všetkých sa trochu upokojiť. Ale aj pán Pročko. Pán podpredseda Blaha by mohol absolútne trochu menej osobných útokov. Žiaden rešpekt v hodnote rodiny, absolútne žiaden. Chcete rozvrátiť Slovensko. A Pročko, vy môžete vrieskať, koľko chcete. Nesprávate sa ako opica a prestaňte tu narúšať rokovací poriadok. A poprosím vás,
No a toto je úroveň slovenského parlamentu. Pročko? Toto je progresívne Slovensko. Toto je Olano. Nech sa páči, podajte si ruky. Absolútne nepripravený na akúkoľvek diskusiu, psychicky labilný, zakomplexovaný a hlavne nevzdelaný a nespôsobilý. Keď už hovoríme o tej spôsobilosti, naozaj to až človeku príde absurdné, že tu pani Plaváková hovorí o nespôsobilosti pani ministerky Šimkovičovej a Tomáš Taraba to už naznačil. A vy ste ako poslanecký klub neboli ani schopní narátať do 30. Ako to je základná matematika, narátať do 30. To a naozaj moja malá druhačka vie narátať do 30. Už vie aj nejakú malú násobilku. Vy ste narátali 28 ľudí. Keď ste mali dať poslanecký návrh na odvolanie pani ministerky, že sa vám to podarilo až na druhý krát. Takéto výkony vy podávate. A vy ste chceli vládnuť. Vy ste chceli s týmito pubertálnymi výkonmi vládnuť. S týmto vreskotom, s týmito absurdnými vašimi predstavami. Chvála Bohu, to už by sme boli dávno vo vojne proti Rusku. To už by sme dávno tu mali rozvrátenú spoločnosť, ale mali by sme všetci tri záchody aj pre tých našich transsexuálov. To by bolo fantastické, lebo to Slováci najviac potrebujú. Preto ešte raz, ja viem, že sa vám to zle počúva, pani kolegynka, ale počúvame aj my vás, skúste vydržať. Ja viem, toto je presne krásny dôkaz. Pani kolegynka z Progresívneho Slovenska mi tu vykrikuje, že stačí. Už nie, už nás netrápte, lebo my chceme počuť len tú našu pravdu, len tú našu liberálnu, duhovú pravdu. My sme tu v tej bublinke. My sme tu v tej bublinke a dokonale, ako náhle má niekto iný názor ako my, tá naša liberálna bublinka, ak nás ovievajú v tom smečku a v tom denníku, na tej markize, a keď nám tu ten zlý Blaha alebo zlý Taraba povie niečo zlé, tak sa z toho ideme rozplakať a budeme z toho spravíme detský tábor, poplačeme si, zahráme na gitarách a budeme snívať o dúhovej planete. Toto sú naozaj otrhnuté veci, pani kolegovia, otrhnuté veci. A pani ministerka Šimkovičová je naozaj z tohto hľadiska vašim trňom v oku, pretože sa vás, opakujem, nebojí. Aj s Lukášom Macholom a ďalšími robia dobrú robotu na ministerstve kultúry. Zachraňujú peniaze daňových poplatníkov, lebo ste ich vy rozkradali. Vy a vaše mimovládky, vy a vaša chobotnica. Zachraňuje slovenskú kultúru, lebo ste ju prznili. Ste tu podporovali rôzne nezmysly, ktoré sem idú z liberálnych kaviarní zo západu a vy nemáte absolútne žiadnu sebareflexiu, len to chcete na silu pretláčať do slovenskej reality bez toho, že by ste sa spýtali slovenských ľudí, či takéto niečo chcú. A navyše je tam aj tá obrovská miera nenávisti, ktorú šírite. Obrovská miera nenávisti. A mne je veľmi ľúto, že cítim obrovské aj pokrytectvo, keď na jednej strane nadávate na každého, kto si dovolil kritizovať pani Čaputovú alebo ktorúkoľvek z vás. Keď Tomáš Taraba vám nejakým spôsobom vysvetľoval problematiku, tak tu jedna z týchto vašich kolegyň, neviem teraz ktorá, kričala, že ako si dovolujete takto povýšenecky hovoriť k ženám a ako sa vysprávate k Martine Šimkovičovej. Na to sa nepozriete? Alebo ako vaši kolegovia kedysi nadávali pani ministerke Tomanovej kvôli jej vzhľadu. To bolo v poriadku? Nikdy som nepočul, že by ste sa zastali pani Dominiky Cibulkovej. Nikdy som nepočul, že by ste sa zastali nejakých iných žien, ktoré majú iný názor ako vy. Ale pokiaľ sa náhodou niekto politicky, kriticky dotkne vašej Čaputovej alebo kohokoľvek z vás, tak je samozrejme oheň na streche. Pokrytectvo a faloš. To ste vy. Viete, možno posledná poznámka. To, akým spôsobom fungujete, má krásnu predlohu, ktorú napísal tuto pán podpredseda Národnej rady Michal Šimečka vo svojej štúdii pre Sorošovú stredoeurópsku univerzitu, ešte ako študent, kde krásne vysvetlil, že vy vlastne potrebujete najskôr ovládnuť kultúrno-mediálnu oblasť, potrebujete mať svoju chobotnicu rozlezenú v mimovládkach, potrebujete samozrejme financovanie zo zahraničia, aby ste mohli robiť režimové zmeny, majdany, farebné revolúcie. Keď je nejaký štát, ktorý je nepohodlný pre vaše centra na západe, pre Brusel, pre Washington alebo pre tých, ktorí vás platia v nadácii otvorenej spoločnosti a tak ďalej, tak samozrejme máte zdroje a máte kádre na to, aby nejakým spôsobom mobilizovali ľudí na Slovensku. Hlavne to musia byť, to pán Šimečka veľmi otvorene zdôrazňoval, to musia byť zo zámožných rodín, zo strednej vrstvy, mladí ľudia z veľkých miest, ktorí sú prozápadní, iba takí to môžu byť. Bežný pracujúci človek nemá miesto z regiónu, pretože takých nenávidia, tých treba potlačiť. A toto tu máte, toto keď Šimečka písal pred tými niekoľkými rokmi, tak toto tu vyskladali úplne jeden jak druhý cez kopírak. Zámožný, z stredných vrstiev, z veľkých miest, prozápadní, milujú liberalizmus, individualizmus a v prvom rade nenávidia Slovensko. A keď im z Ameriky prikážu, aby podporovali vojnu, tak by tam, nie oni, tak by tam nahnali celý národ. Oni by utekali ako prví, lebo nedokážu ani bojovať. Majú akurát kelimky s látečkami a to je celý ich boj. A toto je to, prečo vás ľudia naozaj nemajú na Slovensku radi a nikdy ich podporu nezískate. To, čo napísal pán Šimečka, je podľa môjho názoru škandál. Ja som presvedčený, že podpredseda parlamentu, ktorý obhajuje režimové zmeny, ktorý píše manuály, ako robiť režimové zmeny a štátne prevraty v suverénnych krajinách, ako de facto nerešpektovať
národnú suverenitu ako hodnotu a vyzývať tomu, že áno, zahraničie má právo platiť takýchto agentov, má právo posielať agentov, aby školili týchto miestnych aktivistov, má právo podporovať tieto zmeny, no toto keby napísal hociaký ruský politik a náhodou by dal nejakú štúdiu, tak by ste okamžite kričali, že to je hybridná hrozba, že to je terorista, že to je extrémista, treba ho zavrieť. Ale keď to napíše pán Šimečka... Pán predseda, skúste k téme odvolávaniu ministerky kultúry. Ja viem, že sa vám to nepáči, pán Šimečka, ale musíte si vypočuť pravdu a týka sa to tejto témy. Ja som tu súvislosť vysvetlil, že toto celé je naozaj jedna chobotnica, ktorá má svoju predlohu a preto vám tak prekáža ministerka kultúry, lebo vám kazí túto chobotnicu, kazí vám túto hru. To, čo ste odporúčali vo svojej štúdii, pán Šimečka, budem o tom pokračovať, bolo o to ovládnutie aj kultúrnej oblasti, aj mediálnej oblasti. A práve to, čo robí pani ministerka kultúry, je to, čo vám prekazilo plány. Pretože sa s vami nekašle, lebo vám reže jedno to chápadlo chobotnice za druhým. Aj v tej RTVS-ke, aj v tých médiách, aj v tej kultúrnej oblasti. Zvykli ste si na to, že komisie ste mali ovládnuté a že rozdávali granty na tie vaše nezmysly, aby ste sa takto financovali. Takto ste si pekne žili krásne životy, financovaní zo zahraničia, financovaní zo štátneho rozpočtu. No komu je lepšie? A vy tu dneska rozprávate o Slovensku. Slovensko kvôli takým, ako ste vy, trpelo. A ja som presvedčený, že táto vláda je tu preto. A má na to mandát od Slovákov, väčšinový mandát, opakovaný mandát na to, aby sme chránili národnú kultúru Slovenskej republiky, aby sme porazili progresivizmus. A ja pevne verím, že aj v európskych voľbách to dokážeme, lebo spiaci agenti ako Odor a ako Ostrihoňová nemôžu ďalej... Ďakujem ti za sledovanie. Budem rád za like, odber a sledovanie skupín, ktoré nájdeš v popise pod môjim videom.